včera nakupovala, dnes si už len vykračuje. Ďalší element outfitu, ktorý podľa mňa nepristane nikomu, je klokanie vreckov v oblasti brucha. To naozaj, ani keď má človek 20 kg, tak proste to nebude vyzerať úplne dobre. Aj na mikinách je to také diskutabilné, takže zvoliť šaty s takýmto detailom podľa mňa není ani štýlové, ani to nevyzerá až tak dobre. A opäť za mňa kombinujeme elementy, že OK, kožená bunda pekná, ale zase pod to koženou bundou je niečo, čo vyzerá ako pyžamo, čo jednoducho nemá opúšťať byt. Takže opäť je to o tom, že podľa mňa Dominika nevie úplne šťastne kombinovať.